mestách a obciach je veľa aktívnych ľudí, ktorí sa venujú rôznym oblastiam. Medzi ne patrí určite aj environmentálna oblasť a čistenie mesta. Takto je to aj v Novej Dubnici dnes pri čistení si svojho okolia. Pri akej príležitosti sa dnes stretávame tu na Dlhých dieloch v Novej Dubnici? Pri príležitosti Svetového čistiaceho dňa, ktorý organizujú viaceré mesta na Slovensku. Dostali sme ako mestský úrad ponuku pripojiť sa a vlastne kampaň je organizovaná spoločne nejakým občianskym združením, ktoré nám zabezpečilo aj súčinnosť pri tvorbe plagátov a informácia, vlastne mediálnu kampaň, takže zapojilo sa aj mesto Nová Dubnica a teda rozhodli sme sa, že si vyčistíme Novú Dubnicu. Predtým sme chodívali každý rok čistiť lesy, areál zdravia a tam neviem, či už niektorí z vás sa pridali. A po dvoch rokoch kvôli covidu sme si povedali, že zopakujeme akciu a rozhodli sme sa, že zmeníme lokál, lebo nakoľko sa postavili dlhé diely a tuto tieto pozemky sú mestské a zistili sme, že nakoľko sa tu aj likvidovali tie staré záhradky, čo tu boli také nelegálne, tak je tu okolo potoka, ktorý viac menej už možno ani moc není potok, lebo je takmer vyschnutý, ale je tam veľa odpadu. Aj tá lúčka celá, na ktorú chodia psíčkari, alebo teda po prístavbe sa možno na ňu niečo odhodilo, tak je to tu aj pekné, má byť krásny deň, takže išli by sme túto pozdĺž potoka, túto popod tie topole, môžeme sa rozpíliť po tej lúčke, popozerať. Potok sa niekde asi o 200 metrov ďalej rozdvojuje do takej vidlice, tak pôjdeme aj popri jednej a popri druhom korite, veď to si priebežne informácie budeme dávať, veď nebudeme až tak veľmi ďaleko od seba. Akým spôsobom vlastne mesto pomáha týmto ľuďom, ktorí si chcú vyčistiť svoje mesto? No minimálne odvezieme odpada, zlikvidujeme buď na skladke alebo pri recyklujeme na zbernom dvore. Takisto, keďže udržujeme dlhodobú spoluprácu s aktivistami v Novej Dubnici, ktorí chcú pomáhať a chcú čistiť prírodu, tak vlastne realizujeme takéto podujatia pomerne pravidelne. Bohužiaľ covidová situácia nám to na chvíľku prekazila, ale viac menej každoročne sa stretávame a v spolupráci s mestom Nová Dubnica, ktorá odvezie odpad, zabezpečí financie na občerstvenie a občania tuto aktívni, ako je Dáška, tak pomôžu rozšíriť informácie, nahnať ľudí podobného zmýšľania a charakteru a ideme do toho. Prečo ste sa vy rozhodli pomôcť Novodubničanom? Viete čo, ja som spolu zakladateľ iniciatívy Vyčistíme si lev. Keď som sa teraz od Katky Bašnej dozvedel, že budeme robiť novú brigádu, tak pre mňa bolo samozrejme, že sa pridám. Tých odpadkov alebo znečistenia je tu dosť. Ako reagujete na to, že ľudia si takto nevážia životné prostredie a prírodu? To je taká otázka, nad ktorou si lámeme hlavu už dávno. Keď nájdete v lese v kríkoch kapotu auta alebo akvárium uprostred lesa. A ešte nemám odpoveď, je to zvláštne. Sú asi aj takí ľudia, ale aj takých nepoznám. Akým konkrétne spôsobom ste motivovali tých ľudí, aby prišli? Motivovali sme ich tým, že sú to naši aj blízki kamaráti, rodina a podobne, ktorí sa zapájajú už niekoľko rokov do takýchto podobných aktivít, čiže pre nich je to úplne prirodzené, že keď vyhlasíme takúto nejakú akciu, tak veľmi radi sa pripoja, zavolajú aj ďalších svojich priateľov a takto postupne sa proste nazbiera skupina ľudí, ktorá dokáže spraviť perfektnú prácu a ešte sa aj pri tom zabavia. Prečo ste sa rozhodli pomôcť aj vy? Chodívame každý rok, keď je táto akcia. Radi chodíme do lesa aj s rodinou, aj sami a tak sme si tak povedali, že keď ten les dáva nám, tak aj my by sme chceli vlastne pomôcť zase tomu lesu. Bývame tu v Novej Dubnici, takže nie je nám to úplne ľahostajné, ako to tu vyzerá. Hovoríte, ako to tu vyzerá. Našli ste tu aj súd. Čo si myslíte možno o ľuďoch, ktorí takto znečisťujú životné prostredie? Tak no, my ľudia sme už takí, že keď sa nás to priamo netýka, tak kašleme na to. Čiže kým tu používali tú pôdu, tak sa o ňu starali, mali tú záhradku, ale keď už to nie je ich a nemajú z toho užitok, tak už ich to nezaujíma. A že ťažko povedať, čo si ja o tom myslím, no každý nech sa zamyslí nad sebou. Predpokladám, že nebudete čistiť úplne celé mesto, ale len niektoré časti, ktoré to budú. Tento rok pri tejto akcii sa vybralo čistenie časti pri Dlhých dieloch, kde je vlastne potôčik, ktorý býva znečistený a vlastne celú tú časť chceme vyčistiť až smerom k mestskému sadu. Bude to len očistenie alebo možno aj nejaké to posedenie? No veľmi radi by sme to završili príjemným posedením pri špekačkách, pri slaninke. Ako by ste motivovali možno iných ľudí, ktorí si vo svojich obciach, mestách chcú takto vyčistiť mesto? Čo by ste im odkázali?
Treba byť len aktívny, treba prísť na mesto za kompetentnými ľuďmi, spýtať sa, alebo teda povedať, že chcú niečo takéto spraviť pre to mesto a určite ich nevyženú odtiaľ preč, že nie. Budú veľmi radi, že sa našiel niekto takýto, kto chce pomôcť mestu takýmto spôsobom.